si rozhodnutý? Ale hej. Kedy to chceš spraviť? Neviem, možno dnes večer. Takže si rozhodnutý. Ako si nemám na výber? Stále o tom hovorí, čo? No nie, len... Stále má nejaké narážky, že... Má kamarátov, ktorí to už spravili a... Že tým dokážem, že ho milujem a podobne. Je mi to jasné, no. No a... Nina ťa s tým neotravuje? Stále. A? Tvárim sa, že nerozumiem. Nechápem, kam sa ponáhla. Tak asi je to pre babi dôležité, ja neviem. Ho, počúvajte. Takto vaše babi na vás vyvíjajú enormný tlak. Chcú, aby bolo všetko oficiálne. To je čudné. Myslel som, že vaša generácia je liberálnejšia ako tá naša. Ale niektoré veci sa asi nikdy nezmenia, čo? Aj vás tým vaše frajerky stále otravovali? No furt! V kuse! Ale myslel som, že dnešné baby sa tak nehrnú do manželstva. Do manželstva? Do akého manželstva? No o čom to hovoríte? A o tom, že naše frajerky chcú, aby sme si na sociálnych sieťach dali status zadaný. Aha! No, tak to teda na vás vyvieru. Dobrý tlak. Enormý. Majuš!